10. článok. Verím v odpustenie hriechov. Po 976. Apoštolské vyznanie viery spája vieru v odpustenie hriechov s vierou v Ducha Svätého, ale aj s vierou v cirkev a spoločenstvo svätých. Keď z mŕtvych vstali Kristus, dal svojim apoštolom Ducha Svätého, udelil im aj svoju božskú moc odpúšťať hriechy. Jánovo Evangelium 20, 22 až 23. Prijmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené, komu ich zadržíte, budú zadržané. Druhá časť katechizmu sa bude výslovne zaoberať odpustením hriechov prostredníctvom krstu, sviatosti pokánia a iných sviatostí, najmä Eucharistie. Na tomto mieste teda postačí v krátkosti pripomenúť niektoré základné prvky. Rímska 1. Jeden krst na odpustenie hriechov. Po 977. Náš Pán spojil odpustenie hriechov s vierou a krstom. Choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený. Markovo Evangelium 16, 15 a 16. Krst je prvá a hlavná sviatosť na odpustenie hriechov, lebo nás jednocuje s Kristom, ktorý bol vydaný za naše hriechy a bol vzkriesený na naše ospravodlivenie, aby sme žili novým životom. Rimanom 6.4. Po 978. Keď prvý raz vyznávame vieru a sme očistení svätým krstom, dostávame také dokonalé odpustenie, že neostáva nejaká vina, ktorú by bolo treba alebo zotrieť, či už vina zdedená pôvodom, či to, čo sme vlastnou vôľou zanedbali alebo spáchali, alebo trestom odpíkať. Pravda, krstná milosť nikoho neoslobodzuje od nejakej slabosti prirodzenosti, ba skôr, každý z nás musí bojovať proti hnutiam žiadostivosti, ktorá nás neprestane podnecuje na hriech. Po 979. Kto je v tomto boji s náklonnosťou na zlé, dosť silný a bdelý, aby sa vyhol každému zraneniu hriechom? Keďže teda bolo potrebné, aby cirkev mala moc odpúšťať hriechy aj iným spôsobom, než sviatosťou krstu, bol jej zverené kľúče od nebeského kráľovstva, aby sa nimi mohli odpustiť hriechy každému kajúcnikovi, aj keby hrešil až do posledného dňa života. Po 980. Pokrstený sa teda môže zmieriť s Bohom a s cirkvou sviatosťou pokánia. Cirkevní otcovia právom nazvali pokánie akýmsi namáhavým krstom. Táto sviatosť pokánia je však taká potrebná na spásu pre tých, čo po krste padli, ako je potrebný sám krst pre tých, čo ešte nie sú znovu zrodení. Rímska 2. Moc kľúčov. Po 981. Kristus po svojom zmrtvých vstaní poslal apoštolov, aby v jeho mene hlásali všetkým národom, počnúc od Jeruzalema, pokánie na odpustenie hriechov. Lukášovo Evangelium 24:47. Apoštoli a ich nástupcovia vykonávajú túto službu zmierenia. Druhý list Korinťanom 5:18. Nielen tým, že ohlasujú ľuďom Božie odpustenie, ktoré nám zaslúžil Kristus, vyzývajúc ich, aby sa obrátili a verili, ale aj tým, že im krstom udeľujú odpustenie hriechov a že ich zmierujú s Bohom a s cirkvou vďaka moci kľúčov, ktorú dostali od Krista. Cirkev dostala kľúče od nebeského kráľovstva, aby sa v nej skrze Kristovú krv
pôsobením Ducha Svätého odpúšťali hriechy. V tejto cirkvi opäť ožíva duša, ktorá bola mŕtva následkom hriechov, aby žila s Kristom, ktorého milosťou sme boli spasení. Po 982. Nejestvuje hriech, aj keby bol akokoľvek ťažký, ktorý by Svätá cirkev nemohla odpustiť. Nik nie je taký zlý a hriešný, aby nemohol s istotou dúfať v odpustenie, ak úprimne ľutuje svoje poklesky. Kristus, ktorý zomrel za všetkých ľudí, chce, aby v jeho cirkvi boli vždy otvorené brány odpustenia každému, kto sa zrieka hriechu. Po 983. Katechéza sa má usilovať prebudiť a udržiavať vo veriacich vieru v neporovnateľnú veľkosť daru, ktorý dal z mŕtvych vstalý Kristus svojej cirkvi. Poslanie a moc skutočne odpúšťať hriechy službou apoštolov a ich nástupcov. Pán chce, aby jeho učeníci mali čo najväčšiu moc. Chce, aby jeho úbohí služobníci konali v jeho mene, čo konal on, keď bol tu na zemi. Kňazi dostali moc, akú Boh nedal ani anielom, ani archanielom. A preto čokoľvek kňazi konajú na zemi, Boh potvrdzuje v nebi. Keby v cirkvi nebolo odpustenie hriechov, nebolo by nejakej nádeje. Keby v cirkvi nebolo odpustenie hriechov, nebolo by nejakej nádeje na budúci život a na večné oslobodenie. Vzdávame vďaky Bohu, ktorý dal svojej cirkvi tento dar. Zhrnutie po 984. Vyznanie viery spája odpustenie hriechov s vyznaním viery v Ducha Svätého. Z mŕtvych vstalý Kristus totiž zveril apoštolom moc odpúšťať hriechy, keď im dal Ducha Svätého. Po 985. Krst je prvá a hlavná sviatosť na odpustenie hriechov. Zjednocuje nás s Kristom, ktorý zomrel a vstal z mŕtvych a dáva nám Ducha Svätého. Po 986. Cirkev má z Kristovej vôle moc odpúšťať pokrsteným hriechy a vykonávajú prostredníctvom biskupov a kňazov, zvyčajne vo sviatosti pokánia. Po 987. Tak kňazi, ako aj sviatosti na odpustenie hriechov, sú akoby nástroje, ktorými Kristus, Pán, jediný pôvodca a darca spásy, spôsobuje v nás odpustenie hriechov a ospravodlivenie. 11. článok. Verím vo vzkriesenie tela. Po 988. Kresťanské krédo, vyznanie našej viery v Boha Otca, Syna a Ducha Svätého a v jeho stvoriteľskú, spasiteľskú a posvetiteľskú činnosť vrcholí vyznaním viery vo vzkriesenie mŕtvych na konci čias a vo večný život. Po 989. Pevne veríme a pevne dúfame, že ako Kristus naozaj vstal z mŕtvych a žije na veky, aj spravodliví budú po svojej smrti na veky žiť so vzkrieseným Kristom a že on ich vzkriesí v posledný deň. Naše vzkriesenie bude takisto ako jeho vzkriesenie dielom Najsvätejšej Trojice. Keď vo vás prebýva duch toho, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, potom ten, čo vzkriesil z mŕtvych Krista, oživí aj vaše smrteľné telá skrze svojho ducha, ktorý prebýva vo vás. Rimanom 8.11. Po 990. Výraz telo označuje človeka v stave jeho slabosti a smrteľnosti. Vzkriesenie tela znamená, že po smrti nebude žiť len nesmrteľná duša, ale že znova ožijú aj naše smrteľné telá. Rimanom 8.11. Po 991. Veriť vo vzkriesenie mŕtvych
bolo podstatným prvkom kresťanskej viery už od jej začiatkov. Vzkriesenie mŕtvych je istota kresťanov. Vierou vo vzkriesenie sme kresťanmi. Akože niektorí z vás hovoria, že mŕtvych vstania niet, veď ak niet z mŕtvych vstania, nebol ani Kristus vzkriesený, ale ak nebol Kristus vzkriesený, potom je márne naše hlásanie a márna je aj vaša viera, ale Kristus vstal z mŕtvych, prvotina zosnulých. 1. list Korinťanom 15, 12 a 14. Rímska 1. Kristovo a naše vzkriesenie. Postupné zjavovanie vzkriesenia po 992. Vzkriesenie mŕtvych zjavoval Boh svojmu ľudu postupne. Nádej na telesné vzkriesenie mŕtvych sa presadila ako vnútorný dôsledok viery v Boha, stvoriteľa celého človeka, duše i tela. Stvoriteľ neba a zeme je aj ten, ktorý verne dodržiava svoju zmluvu s Abrahámom a jeho potomstvom. V tejto dvojitej perspektíve sa začne prejavovať viera vo vzkriesenie. Machabejskí mučeníci vyznávajú pri svojom mučení. 2. kniha Machabejcov 7, 9. Pán vesmíru, pre ktorého zákony umierame, vzkriesí nás pre večný život. 2. kniha Machabejcov 7.14. Pod ľudským násilím spokojne zomiera ten, komu Boh vlieva nádej, že ho opäť vzkriesí. Po 993. Farizeji a mnohí Pánovi súčasníci očakávali vzkriesenie. Ježiš ho s istotou učí. Saducejom, ktorí ho popierajú, odpovedá: Nemýlite sa, preto, že nepoznáte písmo ani Božiu moc? Markovo evanjelium 12.24. Viera vo vzkriesenie sa zakladá na viere v Boha, ktorý nie je Bohom mŕtvych, ale živých. Markovo evanjelium 12.27. Po 994. Ba viac, Ježiš spája vieru vo vzkriesenie so svojou osobou. Jánovo evanjelium 11.25. Ja som vzkriesenie a život. Sám Ježiš vzkriesí v posledný deň tých, ktorí v Neho uverili a ktorí jedli Jeho telo a pili Jeho krv. Už teraz dáva znamenie a záruku vzkriesenia, keď vracia život niektorým mŕtvým a tým zvestuje svoje vlastné zmrtvých vstanie, ktoré však bude patriť do iného poriadku. O tejto jedinečnej udalosti hovorí ako oznámení proroka Jonáša, Matúšovo evanjelium 12.39, ako oznámení chrámu. Predpovedá, že vstane z mŕtvych na tretí deň potom, čo ho zabijú. Po 995. Byť Kristovým svedkom znamená byť svedkom jeho zmrtvých vstania. Skutky apoštolov 1.22. Patriť k tým, čo s ním po jeho zmrtvých vstaní jedli a pili. Skutky apoštolov 10.41. Kresťanská nádej na vzkriesenie je plne poznačená stretnutiami so zmrtvých vstalým Kristom. Vstaneme z mŕtvych ako on, s ním a skrze neho. Po 996. Kresťanská viera vo vzkriesenie sa už od začiatku stretala s nepochopením a odporom. V ničom inom sa neprotirečí kresťanskej viere tak silno, tak tvrdošíne, tak vytrvalo a vášnivo, ako keď ide o vzkriesenie tela. Veľmi všeobecne sa prijíma, že život ľudskej osoby pokračuje po smrti duchovným spôsobom. Ako však uveriť, že by toto tak zjavne smrteľné telo mohlo byť vzkriesené pre večný život? Ako vstanú mŕtvi? Po 997.
Čo znamená vstať z mŕtvych? Pri smrti, teda pri oddelení duše od tela, telo človeka podlieha rozkladu, kým jeho duša ide v ústretí Bohu, i keď ešte očakáva, že sa spojí so svojím osláveným telom. Boh vo svojej všemohúcnosti definitívne dá nášmu telu neporušiteľný život, keď ho mocou Ježišovho zmrtvých stania spojí s našou dušou. Po 998. Kto vstane z mŕtvych? Všetci ľudia, ktorí zomreli. Tí, čo robili dobre, budú vzkriesení pre život, a tí, čo páchali zlo, budú vzkriesení na odsúdenie. Jánovo Evangelium 5:29. Po 999. Ako? Kristus stal z mŕtvych so svojím vlastným telom. Pozrite na moje ruky a nohy, že som to ja. Lukášovo Evangelium 24:39. Nevrátil sa však do pozemského života. Takisto v ňom všetci vstanú z mŕtvych so svojím vlastným telom, ktoré majú teraz. Ale toto telo bude pretvorené na oslávené telo, na telo duchovné. Prvý list Korinťanom 15:44. Ale niekto povie, ako vstanú mŕtvi, v akom tele prídu? Hlupák, čo ty seješ, neožije, ak prv neodumrie. A čo seješ? Neseješ budúce telo, ale holé zrno. Seje sa porušiteľné, vstáva neporušiteľné. Mŕtvi budú vzkriesení neporušiteľní. Veď toto porušiteľné si musí obliecť neporušiteľnosť a smrteľné si musí obliecť nesmrteľnosť. Prvý list Korinťanom 15:35 až 37, 42, 52 až 53. Po tisíce. Toto, ako spôsob, akým sa odohrá vzkriesenie, prevyšuje našu predstavu a naše chápanie. Je prístupné iba vo viere, ale naša účasť na Eucharistii je už predzvesťou premenenia nášho tela Kristom. Ako chlieb, ktorý pochádza zo zeme, keď prijal vzývanie Boha, už nie je obyčajným chlebom, ale Eucharistiou, ktorá sa skladá z dvoch skutočností, pozemskej a nebeskej. Aj naše telá, keď prijímajú Eucharistiu, už nie sú porušiteľné, lebo majú nádej na vzkriesenie. Po 1001. Kedy? Definitívne v posledný deň. Jánovo Evangelium 6:39 až 40, 44, 54, 11, 24. Na konci sveta. Vzkriesenie mŕtvych je totiž úzko spojené s Kristovým druhým príchodom, parúziou. Prvý list Solunčanom 4:16. Lebo na povel, na hlas archaniela a zvuk Božej poľnice sám Pán zostúpi z neba a tí, čo umreli v Kristovi, vstanú prví. Vzkriesený s Kristom po 1002. Ak je pravda, že nás Kristus vzkriesí v posledný deň, je pravda aj to, že sme už určitým spôsobom vzkriesení s Kristom. Veď vďaka Duchu Svätému je kresťanský život už tu na zemi účasťou na Kristovej smrti a na jeho zmrtvých staní. Kolosanom 2:12-3:1. S ním ste boli pochovaní v krste a v ňom ste boli s ním aj vzkriesení vierou v moc Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych. Ak ste teda s Kristom vstali z mŕtvych, hľadajte, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Po 1003. Veriaci
krstom zjednotení s Kristom, majú už skutočne účasť na nebeskom živote vzkrieseného Krista, ale tento život zostáva s Kristom ukrytý v Bohu. Kolosanom 3.3. S ním nás Boh vzkriesil a daroval nám miesto v nebi v Kristovi Ježišovi. Efezanom 2.6. Keďže sa v Eucharistii živíme jeho telom, už patríme ku Kristovmu telu. Aj keď v posledný deň vstaneme z mŕtvych, zjavíme sa aj my s ním v sláve. Kolosanom 3.4. Po 1004. V očakávaní toho dňa telo a duša veriaceho majú už účasť na dôstojnosti byť v Kristovi. Z toho vyplýva, že treba mať v úcte vlastné telo, ale aj telo blížneho, najmä keď trpí. Prvý list Korinťanom 6, 13 až 15, 19 až 20. Ale telo je pre Pána a Pán pre telo. A Boh aj Pána vzkriesil a vzkriesi aj nás svojou mocou. Vari neviete, že vaše tela sú Kristovými údmi? Nepatríte sebe. Oslavujte teda Boha vo svojom tele. Rímska 2. Umrieť v Ježišovi Kristovi. Po 1005. Aby sme s Kristom vstali z mŕtvych, musíme s Kristom umrieť, musíme sa vzdialiť z tela a bývať u Pána. Druhý list Korinťanom 5.8. Pri odchode, ktorým je smrť, sa duša oddelí od tela. Opäť sa spojí so svojím telom v deň vzkriesenia mŕtvych. Smrť. Po 1006. Záhada ľudskej existencie vrcholí z očí v oči smrti. Telesná smrť je v istom zmysle prirodzená, ale pre vieru je v skutočnosti mzdou hriechu. Rimanom 6.23. A pre tých, čo umierajú v Kristovej milosti, je účasťou na Pánovej smrti, aby mohli mať účasť aj na jeho zmrtvých vstaní. Po 1007. Smrť je zakončením pozemského života. Náš život sa meria časom, v priebehu ktorého sa meníme, stárneme a smrť, ako u všetkých živých tvorov na zemi, sa javí ako normálny koniec života. Táto stránka smrti dáva nášmu životu určitú naliehavosť, lebo myšlienka, že sme smrteľní, slúži aj na to, aby nám pripomínala, že na realizovanie nášho života máme vymedzený čas. Kniha Kazateľ 12.1.7. V dňoch svojej mladosti pamätaj na svojho stvoriteľa, kým sa navráti prach do zeme, čím bol aj predtým, a duch sa vráti k Bohu, ktorý ho dal. Po 1008. Smrť je následok hriechu. Učiteľský úrad cirkvi, ktorý autenticky vykladá výroky svätého písma a tradície, učí, že smrť vstúpila do sveta pre hriech človeka. Hoci človek mal smrteľnú prirodzenosť, Boh určil, že nemal umrieť. Smrť bola teda proti plánom Boha stvoriteľa a vstúpila do sveta ako následok hriechu. Prvý list Korinťanom 15.26. Telesná smrť, ktorej by bol býval človek unikol, keby nebol zhrešil, je teda posledný nepriateľ človeka, ktorý má byť premožený. Po 1009. Kristus premenil smrť. Aj Ježiš, Boží syn, podstúpil smrť, ktorá patrí k stavu ľudskej prirodzenosti, ale napriek svojej hrôze pred ňou prijal ju úkonom úplnej a slobodnej poslušnosti vôli svojho Otca. Ježišova poslušnosť premenila kliatbu smrti na požehnanie. Zmysel kresťanskej smrti.
Po 1010. Vďaka Kristovi má kresťanská smrť kladný zmysel. Filipanom 1.21. Pre mňa žiť je Kristus a zomrieť zisk. Spoľahlivé je to slovo. 2. list Timotejovi 2.11. Ak sme s ním zomreli, s ním budeme aj žiť. Podstatná novosť kresťanskej smrti je v tom, že krstom už kresťan sviatostne zomrel s Kristom, aby žil novým životom, a ak zomrieme v Kristovej milosti, telesná smrť dokončí toto umieranie s Kristom a tak završí naše včlenenie do Neho v Jeho vykupiteľskom čine. Pre mňa je lepšie zomrieť v Krista Ježiša, ako vládnuť nad končinami zeme. Hľadám toho, ktorý za nás zomrel. Chcem toho, ktorý pre nás stal z mŕtvych. Blíži sa moje narodenie. Nechajte ma prijať čisté svetlo. Keď ta prídem, budem človekom. Po 1011. V smrti Boh povoláva človeka k sebe. Preto kresťan môže pociťovať voči smrti podobnú túžbu ako svätý Pavol. Túžim zomrieť a byť s Kristom, Filipanom 1.23. A svoju smrť môže podľa Kristovho príkladu premeniť na úkon poslušnosti a lásky voči Otcovi. Moja láska je ukrižovaná, je vo mne živá a hovoriaca voda, ktorá mi vnútri vraví: poď k Otcovi. V túžbe vidieť ťa chcem zomrieť. Neumieram, vstupujem do života. Po 1012. Kresťanský pohľad na smrť je vynikajúcim spôsobom vyjadrený v liturgii cirkvi. Veď tým, čo veria v Teba, Bože, život sa neodníma, iba mení. A keď skončíme život v smrteľnom tele, máme pripravený večný príbytok v nebesiach. Po 1013. Smrť je koniec pozemského putovania človeka, času milosti a milosrdenstva, ktorý mu Boh dáva, aby žil svoj pozemský život podľa Božieho plánu a rozhodol o svojom konečnom osude. Po skončení nášho jediného pozemského života už sa nevrátime do iných pozemských životov. Je ustanovené, že ľudia raz zomrú. Hebrejom 9.27. Po smrti nejestvuje prevteľovanie, reinkarnácia. Po 1014. Cirkev nás povzbudzuje, aby sme sa pripravovali na hodinu svojej smrti. Od náhlej a nepredvídanej smrti vysloboď nás, Pane, niekdajšie litánie k všetkým svätým, aby sme prosili Božiu Matku o orodovanie za nás v hodinu našej smrti. Modlitba Zdravá Mária, a aby sme sa zverovali svätému Jozefovi, patrónovi dobrej smrti. Vo všetkom by si mal konať a myslieť tak, ako by si dnes mal umrieť. Keby si mal dobré svedomie, smrti by si sa veľmi nebál. Lepšie by bolo chrániť sa hriechu, než utekať pred smrťou. Ak nie si dnes pripravený, ako budeš zajtra? Buď pochválený, môj Pane, za našu sestru telesnú smrť, ktorej ani jeden živý človek nemôže uniknúť. Beda tým, čo zomrú v smrteľných hriechoch. Blažení tí, ktorých smrť nájde v Tvojej najsvätejšej vôli, lebo druhá smrť im neuškodí. Zhrnutie. Po 1015. Telo je oporný bod spásy. Veríme v Boha, ktorý je stvoriteľom tela. Veríme v slovo, ktoré sa stalo telom, aby vykúpilo telo. Veríme vo vzkriesenie tela, ktorým sa završí stvorenie a vykúpenie tela. Po 1016.
Smrťou sa duša oddelí od tela, ale pri vzkriesení Boh dá nášmu premenenému telu neporušiteľný život, keď ho opäť spojí s našou dušou. Ako Kristus vstal z mŕtvych a žije na veky, aj my všetci vstaneme z mŕtvych v posledný deň. Po 1017. veríme v skutočné vzkriesenie tohto tela, ktoré máme teraz. Do hrobu sa síce seje porušiteľné telo, ale vstáva telo neporušiteľné, telo duchovné. 1. list Korinťanom 15.44. Po 1018. následkom dedičného hriechu musí človek podstúpiť telesnú smrť, ktorej by bol býval unikol, keby nebol zrešil. Po 1019. Ježiš, Boží syn, dobrovoľne podstúpil smrť za nás v úplnej a slobodnej poslušnosti vôli Boha, svojho Otca. Svojou smrťou premohol smrť a tak dal všetkým ľuďom možnosť spasiť sa. Amen.